Druhá, tretia, štvrtá, tam, znova. Druhá, tretia, štvrtá, tam. Hej, a tam máme potom to, F-ko. Sú to žiaci vo veku od 6 do 18 rokov. Musím sa pochváliť, že máme 4 chlapcov, takže som šťastná, lebo si ich pestujeme, to sú také naše kvetinky. Stretávame sa na zbore raz do týždňa, vždy je to v útorok a cvičíme. Spievame aj piesne z muzikálovej tvorby, zo súčasnej popovej, taktiež spievame ľudové piesne v úprave, teda aj umelé. Niektoré ti hlavu zatočia. Decká sa učia nielen vlastne emocionalite v tom speve, ale pracujú hlavne s tou speváckou technikou. Učia sa lepšie robiť teda s intonáciou, lepšie sa učia ako keby počúvať tie tóny. Čiže cvičíme tu trojhlasné skladby, lebo všetci keď sa spoja, tak to je potom v podstate výborná práca kolektívna. A o toto mi tu v tejto našej škole ide.